Aj tento večer sa vám prihovoríme prostredníctvom metra, ktoré je pre vás pripravené. Vitajte. Spolu dnes poznáme najkrajšiu čivavu roka 2020, ktorá sa píši niekoľkými oceneniami. V štúdiu privítame riaditeľa správy telovýchovných a rekreačných zariadení Ladislava Križana. O čom sa budeme rozprávať, uvidíte onedlho, predtým však dostanú priestor správy. Hlavné mesto začne od 20. septembra s opravou vozovky a opravou chodníka na križovatke Podhaj, cesta na Klanec v Lamači. Rekonštrukcia je naplánovaná na dve etapy, pričom križovatka bude počas celého priebehu prejazdná len s čiastočnými obmedzeniami. Predpokladané ukončenie prác je 24. októbra. Firma Odvoz a likvidácia odpadu spustila zber nepotrebných, ale stále použiteľných vecí do mestského bazára. Cieľom je zbaviť domácnosti nepotrebnosti a dať im tak druhú šancu. Prinášať ich môžete do 2. októbra do centrály OLO na Ivanskej ceste každú stredu, v piatok a v sobotu. Zberné miesta rozšírila aj do ostatných mestských častí. Dopravný podnik Bratislava pozná víťaza tendra na nákup 24-metrových dvojklbových trolejbusov. Rekordne dlhé vozidlá dodá skupina firiem za cenu 16,7 milióna eur bez DPH. Zmluvu s víťazným združením plánuje podnik podpísať po kontrole súťaže zo strany Úradu pre verejné obstarávanie. Výstavba heliportu v Univerzitnej nemocnici Bratislava v Ružinove je vo finálnom štádiu. Ľudia žijúci v okolí nemocnice sa báť zvýšeného hluku nemusia. Po uzavretí procesov s administratívnymi rozhodnutiami bude možné heliport uviesť do prevádzky. Po jeho uvedení bude známa a zverejnená finálna suma. Rekonštrukcia bratislavskej umelky bude stať 448 tisíc eur bez DPH. Zhotoviteľ má práce ukončiť v lehote do 8 mesiacov od prevzatia staveniska. Zmluvu s firmou podpísala Slovenská výtvarná únia 27. augusta. Revitalizácia národnej kultúrnej pamiatky má priniesť umelke nové prvky. Pri základnej škole na Lachovej ulici v Petržalke by malo vzniknúť tento rok nové multifunkčné ihrisko. Odhadovaná cena na jeho vybudovanie je takmer 90 tisíc eur. Nové ihrisko bude spĺňať požiadavku pre viacero športových aktivít, a to atletika, basketbal, hádzana, malý futbal, loptové a školné hry, nohejbal, tenis či volejbal. Výťažok z víkendového vstupného na plaváren v základnej škole Alexandra Dubčeka v Karlovej Vsi použijú na pomoc handicapovaným. Pôjde o zakúpenie mobilného bazénového zdviháku pre zdravotne znevýhodnených a starších návštevníkov. Školská plaváreň na dlhých dieloch je pre verejnosť otvorená denne od 6. do 22. hodiny. Pochváliť sa môže nielen honosným menom Keep on Running Leo Valentina. Spoznajte s nami najkrajšiu čivavu roka 2020, ktorá má mnoho ocenení. Každý rok sa koná nejaká súťaž krásy, nejaká Miss. To, že titul si nemusí odniesť iba žena, vás presvedčíme v dnešnej reportáži. Minulý rok sa výhercom stala najkrajšia čivava roka 2020, ktorá pochádza z Petržalky. Psík sa volá Keep on Running Leo Valentina. Familiárne ho voláme Majky, lebo je to moc dlhé. Má momentálne 2 roky aj pár mesiacov a je to rasa čivava dlhosrsta. Väčšinou chovateľské stanice si ich nazývajú tak znešenie tých psíkov všeobecne aj ostatných. Keď sa stretnete na výstave, tak majú také luxusné, pekné mená. Chceli si zaobstarať domáceho miláčika tak, ako to robí väčšina ľudí. Pes nebol kupovaný s cieľom súťažiť, avšak vraveli, že má k tomu vhodné predispozície a preto jeho majitelia napokon nutkaniu skúsiť to neodolali. Keď má povinné očkovania, ktoré psík musí mať, keď sa zúčastňuje na výstavách, tak sme sa informovali teda, že či môžeme aj my. Boli sme zvedaví teda, že či je taký pekný, a keď sme ho kupovali, bolo nám povedané, že je to psík vhodný aj na výstavu, tak sme boli zvedaví teda, že aké má kvality ten psík. Zvedavosť viedla majiteľku k tomu vyskúšať, či aj bežný človek, ktorý nemá skúsenosti a chovnú stanicu, sa môže výstavy nielen zúčastniť, ale aj umiestniť. Prvýkrát sme sa boli pozrieť bez toho, že by psík sa zúčastnil výstave, a pozerali sme, že čo s tým psíkom treba robiť. Že sa prechádzal a mali psíkovia sú na takých stolikoch, kde si ho rozhodca prezerá, čiže sme ho museli nechať ohmatávať ostatní ľudia, aby ho ochmatávali, aby mu pozerali do pusy, musí si nechať prezrieť chrúb a ochytať sa.
A to sú podmienky, ktoré keď sú nejako splnené, tak vyhrá? To sú podmienky, ktoré môže rozhodca potom toho psíka hodnotiť. Keď sa psík nenechá ochmatať, pozrieť do pusy, je agresívny, tak ho rozhodca môže diskvalifikovať. Toto však nie je jeho jediné ocenenie ani súťaž, má už niekoľko titulov. Vyhral za rok 2020, čiže to je najúspešnejšia čivava spomedzi všetkých psov, ktorí sa zúčastnili v roku 2020 na výstavách. Čiže je v podstate prvý za psa. Potom ho klub chovateľov a čivav uznali za top psa. To sa dáva rebríček top psov medzi prvých 10, tak on je teda prvý top pes. A potom ešte je teda šampión klubový a vyhral akože tie ostatné ceny z výstav, ako je Best of Breed, to je že najlepší z plemena. No a tým, že my sme ďalej za hranice necestovali, tak je to všetko len čo zdieka Slovenska. Všetci psíkovia, ktorí sú tam, dostávajú zväčša známku výborný, pretože majú výborné kvality a sú hodnotení najlepšou známkou. Avšak minimálne detaily rozhodujú a musel nimi disponovať aj Majky. To znamená, že tí psíkovia skoro všetky majú výborné kvality a sú hodnotené v podstate najlepšou známkou. A potom ide už len o to, ktorý psík je už len o také minimálne detaily. To znamená, že ktorý má lepšiu hlavu, lepší chvost, alebo je roztomilejší, alebo krajší chodil, alebo lepšie s tým, alebo lepšie chodil a vrtel chvostíkom proste pri chôdzi. Proste to ide už len o detaily. Máte nejakú zaujímavosť, čo sa k nemu viaže? Vie krásne poprosiť, keď niečo chce, tak on sa postaví a začne prosíkať, tak to je také roztomilé. A rád sa s nami hrá, že je taký roztopašný a chodí na sedačku teda po schodoch. Na sedačku vie aj bez schodov, ale zoskočiť zo sedačky nevie bez schodov, čiže má schody. S touto čivavou sa doma nenudia, vraj každý deň zažívajú niečo vtipné. Svedčí o tom aj uvítací večierok vo forme zoznámenia sa s iným domácim miláčikom. Keď sa zoznamoval s korytnačkou, mám ešte korytnačku, tak to bolo veľmi vtipné, lebo myslel si, že mu zoberie všetky hračky, tak na ňu skákal. A potom, jak sa s ňou zoznamil, tak už jej tie hračky naspäť nosil, ich pokladal na pancier, že aby sa s nimi išla hrať. Ďalšou vtipnou príhodou je, že keď nájde pri venčení ježka, začne prskať. Aj keď je tento šampión najkrajšou čivavou roka 2020, hanbiť sa vraj za neho ešte nikdy nemuseli. Pre televízu Bratislava, Simona Halamíčková. Leto sa končí a hlavné mesto začína vyhodnocovať, aké boli prázdninové mesiace v zariadeniach, ktoré má pod svojou správou. Či už ide o rekreačné vyžitie alebo šport. K tejto téme sme si pozvali do štúdia Ladislava Križana, riaditeľa správy telovýchovných a rekreačných zariadení. Vítajte u nás, dobrý deň. Pekný deň, pán. Na úvod teda otázka, aby sme sa teda zorientovali, aké všetky zariadenia máte pod správou v Bratislave a aké úlohy vám z toho vyplývajú. Starze príspevková organizácia mesta. Máme pod svojou správou športové objekty, ktoré sú vlastníctvom mesta Bratislava. Najvýznamnejšie je zimný štadión Ondreja Nepelu, ale takisto máme v správe aj druhý zimný štadión, ktorý sa nachádza v Dúbravke na Harmincovej. Je to celý veľký areál zdravia Zlaté piesky, 6 letných kúpalisk, cyklotrasy, nejaká športová hala v rámci Dúbravky. Uh-huh. Aké bolo leto teda z vášho pohľadu, z pohľadu návštevnosti, využitia, kapacity vašich zariadení? Lepšie ako minulý rok, to je možno prvá kľúčová otázka, prvá kľúčová odpoveď. Teším sa, že naučili sme sa svojím spôsobom žiť s pandémiou aj vďaka očkovaniu. Celkový počet návštevníkov, aj celkové tržby boli o trošička lepšie ako minulý rok. Čomu pripisujete to, že toto leto bolo lepšie ako to možno predchádzajúce? Môžeme porovnávať toto pandemické obdobie, pretože možno v tých predchádzajúcich rokoch to bolo iné. Museli sme sa, bolo to už druhé leto, ktoré sme zažili spolu počas pandémie. To, čo vnímam ako ten zásadný rozdiel, bola práve otázka očkovania a s tým spojené rozhodnutie časti ľudí, časti Bratislavčanov tráviť pod väčšiu časť leta na Slovensku, konkrétne v Bratislave. A aj preto sa teším, že celkové tie čísla hovoria o tom, že mali sme viac ako 4 milióna návštevníkov našich letných kúpalísk. Tie tržby boli viac ako 700 000 eur, takže aj to rozhodnutie pred sezónou, ktoré
urobilo s vedením Star spolu aj vedením mesta, to, že sa nezvyšovalo vstupné, sa ukázalo z tohoto hľadiska ako dobre investované zdroje. Práve kvôli tomu všetkoletné kúpaliska sú dotované a snaha mesta bola to, aby Bratislavčanky a Bratislavčania čo najviac z leta trávili práve u nás. Je to podľa vás dobré riešenie, že mesto dotuje tieto prevádzky? Sú to v ich správe, má to kvázi povinnosť sa starať o tieto prevádzky, prevádzkovať ich tak, aby aj finančne boli na tom dobre. Je to dobrý model, alebo by ste možno na tomto modele niečo zmenili? Ja som presvedčený, že má existovať racionálna správa. To znamená, je veľmi dôležité, aby tie peniaze boli investované zmysluplne. Na druhú stranu, mesto má aj z hľadiska verejného záujmu napĺňať nejaké svoje, svoje úlohy aj v oblasti rekreácie, pohybovej aktivity a športu. A práve otázka tej rekreácie počas tých letných mesiacov v tých letných kúpaliskách, ktoré navštevujú, ako som povedal, akože 100 tisíce ľudí, vnímam ako, ako dobre investované zdroje. Máte aj teda konkrétne čísla, keď to vyjadríme do nejakého hospodárskeho finančného výsledku, aké bolo toto leto? Ja by som povedal možno asi tri kľúčové čísla, ktoré hovoria, to znamená počet tých návštevníkov, tých našich 6 letných kúpalisk plus areálu Zdravia Zlaté piesky presiahol hranicu 4 milióna ľudí. To je prvý dôležitý moment. Je to viac ľudí, ako to bolo minulé leto. Celkové tie tržby prevyšli 700 tisíc eur. Veľmi sa teším, že tento rok veľmi pozitívne vnímali naši návštevníci aj možnosť zakúpiť si vstupenky online. A tento spôsob, ktorý bol časovo menej náročný, nevyžadoval státie v rade a zároveň bol aj ekonomicky výhodný, motivoval až zhruba 10% návštevníkov, ktorí boli najmä tí skalní, ktorí veľmi často využívali naše kúpaliska. Takže toto sú možno čísla, ktoré ma tešia. Ľudia prirodzene očakávajú, že každým rokom sa tie služby budú zlepšovať v tých zariadeniach. Hovoríme tu o nejakých konkrétnych číslach, o nejakej sume 700 tisíc eur. Niečo je samozrejme na prevádzku organizácie a tak ďalej. Ale otázka teda znie, teda, že či je naplánovaná aj možno investícia do rozvoja, do zlepšenia služieb týchto zariadení, ak by ste teda vedeli povedať v najbližších mesiacoch, možno rokoch. Áno, toto vnímam ako úplne kľúčové, pretože žijeme 21. storočí a ľudia sú zvyknutí aj zo zahraničia na určitý štandard. Veľmi pekne sa to ukazuje v rámci nášho najväčšieho umelého letného kúpaliska, to je Rosnička, ktoré bolo zrekonštruované pred pár rokmi. Tam v tomto momente tá návštevnosť je skutočne enormná. Až moc, by som povedal. Áno, Rosnička je známa tým, teda, že je dosť vyťažené kúpalisko. Existujú tam možnosti zvýšenia kapacity? Asi nie. Viete, že tá je daná v tomto prípade jednak to plocho, ktorá je k dispozícii, ale skutočne musím povedať, že je takým zberným miestom nielen pre Dubravku, Karlovú Ves, ale aj oblasť Denískej Novej Vsi, Kramárov, tak ako je to možno na druhej strane Bratislavy práve areál Zdravia Zlaté piesky. Takže, ak sa vrátime k tej otázke, teda tých investícií. Tak, to znamená, chcel som na to poukázať, že takáto investícia sa oplatí. My sa veľmi sa teším, že tento rok sme na našom najstaršom kúpalisku v Bratislave, na letnom kúpalisku Tehelné pole, zrekonštruovali nazvime to celú tú terasu, z ktorej je teraz nádherný výhľad a výhľad na to letné kúpalisko vedľa zimného štadiónu Ondra Nepelu a pripravujeme aj spolupráci s Metropolitným inštitútom Bratislavy komplexnú revitalizáciu LK Krásňany, na ktorú už boli vyčlenené peniaze a spolu s architektmi teraz a s ďalšími stakeholdermi dizajnujeme najlepšie možné riešenie. Takže pevne dúfam, že už budúce leto výrazným spôsobom bude toto letné kúpalisko posunuté. Kedy bude na svete projekt prípadne, aby sme vedeli, ako bude teda Tehelné pole vyzerať? Pardon, tu sme sa možno nerozumeli, takže hovoríme o letnom kúpalisku Krásňany. Krásňany. To znamená, diskutujeme o tom, ja pevne dúfam, tak ako som povedal, že do konca tohto roku budeme mať finálne kontúry, tak aby mohol sa spustiť následne proces, ktorý je spätý so stavebným úradom v Rači a tak, aby budúci rok mohla nastať úspešná kolaudácia. Ako ste vy povedali alebo tvrdíte, Stars by mal byť lídrom športu v Bratislave, keď to preložíme do nejakej inej reči. Čo sa za tým skrýva? Stars je príspevková organizácia mesta, ktorá spravuje tie najdôležitejšie športové nehnuteľnosti v Bratislave. Či už je to zimný štadión Ondra Nepelu, plaváren, pasienky a ďalšie, kde sa častokrát ten organizovaný šport deje. Je ambícia
aktuálneho vedenia mesta posunúť vlastne tému šport dopredu a je potom veľmi dôležité, aby ju niekto uchopil a reprezentoval z tohoto pohľadu aj vo vzťahu k tým, k tomu športovému sektoru, ale aj ďalším stakeholderom. Takže ja to vnímam ako keby prirodzenú ambíciu, ktorú treba naplňať, lebo v Bratislave aj okolí žijú 100 000 ľudí a z tohoto pohľadu nevnímam iné možné riešenie. Mm-hmm. Už ste niekoľkokrát spomenali aj v tom, čo ste povedali, zimný štadión Ondreja Nepelu. Vieme, že teda tam budú hrať už nie dve mužstva, ale tri mužstva. Bude to vlastne Slovan Bratislava, Capitals Bratislava, nový tým Slovana v prvej hokejovej lige, modré krídla Slovan, ktorý dostal vlastne licenciu od SZLH. Čo to pre vás znamená, táto informácia, tento stav? Tri mužstva na jeden štadión je asi dosť. No, v každom prípade je to informácia, ktorej sa veľmi tešíme. Je to nová informácia, keďže myslím si, že iba pred pár dňami dozadu získala táto farma Slovana licenciu. Bežia teraz intenzívne diskusie pri zlaďovaní terminového kalendáru. Aké sú náročné tie diskusie? No, ak sa nám to podarí, tak budeme prvý zimný štadión v Európe, v ktorom budú štartovať tri seniorské družstvá, dvoch kluboch, troch rôznych súťažiach, takže je to extrémne náročné. Obzvlášť v roku, kedy celý január je zimný štadión Ondreja Nepelu vyblokovaný pre účely štátnej športovej reprezentácie v Hádzane, lebo je tam najdôležitejší športový event na Slovensku, ktorý bude budúci rok, a to sú majstrovstvá Európy mužov v Hádzane. Takže No, skúsme poodhaliť to zákulisie tých diskusí, aké je to teda náročné, čo riešite teraz momentálne, čo je najťažšie teda doriešiť. Samozrejme termíny, kedy sa bude hrať vonku, doma. Takže toto je možno to najdôležitejšie. To znamená, ja sa veľmi teším, že po zmene majiteľov hokejového Slovana prišlo k takémuto rozhodnutiu, ktoré myslím si aj vedenie mesta, ale aj všetci sme privítali, lebo je to zjavný a veľmi konkrétny krok k podpore mladých slovenských hráčov, ktorí dnes po skončení tých mládežnických kategórií častokrát nemali uplatnenie, pretože ten skok do KHL v minulosti bol obrovský. Takže toto je skvelý projekt, ktorý my máme eminentný záujem podporiť. No a teraz ten najväčší problém je úplne praktický, a to je to, keďže rok má 365 dní, nájsť konkrétne dni a konkrétne termíny, v ktorých sa tie domáce zápasy môžu odohrať, a dohodnúť s tými riadiacimi orgánmi prípadnú výmenu zápasov so súpermi. Opakujem za jednoznačného faktu, že celý január nielen Slovan Bratislava a jeho ámužstvo, ale v tomto prípade aj hokejové Košice, ktoré obidve tieto kluby oslavujú svoju storočnicu, musia hrať mimo svojich zimných štadiónov, pretože v nich sa budú konať majstrovstvá Európy v Hádzanej. Takže derby budeme vidieť mimo Košic a mimo Bratislavy, tak to vyzerá. No v januári určite, pretože v tom momente aj na jednom aj druhom zimnom štadióne bude na ľade tzv. Ice covert, na ktorom bude potom palubovka, na ktorom sa bude hrať hádzaná. Ale verím tomu, že to zvládneme, lebo vnímam tam záujem všetkých aktérov sa dohodnúť. A v tom momente čaká Bratislavu pomerne temer každý deň špičkový hokej, na čo sa môžu podľa mňa diváci skutočne veľmi tešiť. Tie diskusie samozrejme presahujú hranice Bratislavy, lebo sa musíte dohodnúť teda aj s inými mužstvami, aj povedzme zo Zvolena a tak ďalej. Sú tie diskusie teda cez hranicu Bratislavy teda náročné, alebo je tam priestor na to dohodu? Naznačili ste, že už áno, ale či nemôže dôjsť k nejakým nezhodám? Lebo každé mužstvo si samozrejme svoje hlavné úlohy chce splniť aj voči divákom. Samozrejme. Súhlasím, to znamená, my nie sme lídrom tých diskusí, ale pripravujeme vôbec harmonogram spolu s týmito de facto tromi dotknutými družstvami dvoch klubov. Ako by sa to dalo? Pretože ten zimný štadión Ondreja Nepelu je zároveň aj multifunkčná športová hala. Máme tam viaceré kultúrne eventy, ktoré takisto definujú tie možnosti, kedy sa tam môže hrať hokej. Ale ak nás niečo pandémia naučila podľa môjho názoru, tak je to nutno spolupracovať za účelom prežitia. A opakujem, pokiaľ tá komunikácia bude vedená na slušnej úrovni, aj za pomoci SZLH, s cieľom, aby ten zimný štadión Ondreja Nepelu aj po tej športovej stránke zvýšil úroveň druhej najvyššej hokejovej ligy
na Slovensku, pretože verím tomu, že aj pre tie družstva z iných častí Slovenska to musí byť zážitok hrať v tomto hokejovom chráme na Slovensku. Verím tomu, že príde k dohode a že nakoniec to spolu všetko zvládneme. V tomto s vami určite súhlasím, hra na takom štadióne je asi výzva pre každé hokejové mužstvo aj teda z prvej alebo respektíve z druhej najvyššej hokejovej súťaže na Slovensku. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem vám pekne za pozvanie. Mojím hosťom bol Ladislav Križan, riaditeľ správy telovýchovných a rekreačných zariadení. Dnešné metro sa končí, ale vy nás nájdete aj na našich sociálnych sieťach a aj na stránke www.tvba.sk. Nápady a postrehy nám môžete stále posielať na adresu redakcia@tvba.sk. Prajem vám ešte pekný pondelkový večer, vidíme sa opäť na budúce.